Mňa zaujíma, že či pestujete nejakú zeleninu, ovocie doma, alebo nakupujete niekde? Nakupujeme. Jahody treba sme teraz kupovali na trhu a tam. Aj vás zaujíma pôvod, že či je to nejaký biopestovateľ, alebo vám je to jedno, kde nakupujete? To je jedno, tak cenové, kde je lepšie cenové, by som povedal. Aj sa chystáte niečo, napríklad, že zavárate na zimu, alebo mrazíte? Áno, všetko zavárať, priateľka, ako tá už má na zaváraných. Kompoty, marhule, broskne, čo to dáva. A bývate v dome alebo v byte? V bytovke tu. A niečo v kvetinači na balkóniku si dopestujete, nejaké bylinky alebo? Aj bylinky mám pod balkónom. No. Paradajky, niečo také balkónové? Nie, lebo tam máme uzavretý balkón, to sa nedá veľmi tam pestovať. Čiže ste taký využívateľ a máte nejakého ako dodávateľa? Chcem povedať, že... Tržnicu, lebo Poliakov. Bio, áno, čiže vás zaujíma. Jaj, nie, ja som pestoval voľa kedy, ale teraz už nie. A v minulosti ste pestovali, alebo ste mali záhradku, domček, využívali ste? Pole na Voznici, hej. A čo ste také pestoval? Zemiaky, všetko, kukuricu, fazulu, všetko. A dneska nepestujete, lebo nemáte čas, alebo sa vám to neoplatí? Nie, nikedy, ja už na Voznici nebývam, býva tam dcera v dome, ja bývam tu s priateľkou v Žarnovici, takže nie nikedy. A je to už dosť na robotu, by som povedal. Pestujete si niečo doma vlastne? Ja nie, rodičia tí pestujú, ja teda nie. Ja len tak prídem a zoberiem, už keď je vypestované, ale ja ako pestuj nie. Čiže máte dodávateľa zeleniny a ovocia? Áno, máme také bio domáce. Čiže vlastne aj skladujete niečo na zimu, akože zavárate, dávate do mrazničky, alebo máte nejaký... Rodičia, áno. Ja už prídem len teda na to hotové, k tej mame. No a keď nemáme leto, je tu zima, tak ako to využívate, ako to riešite takéto so zeleninou a ovocím? Kupujeme. Uh-huh. Aj vás záleží na to, že odkiaľ to prišlo, alebo je to bio, alebo či vám je to úplne jedno? Veľmi bio nepreferujem, ako je mi to viac menej jedno. Pestujete alebo nakúpujete niekde ovocie, zeleninu? No pravda, že nie. Kúpite v obchode, melón a také veci. Čiže nepestujete doma nič? No ako paradajky, papriku, uhorky, to áno, ale no, jablčka tie sú až na jeseň, ale teraz takéto sezónne ovocie, tak kúpiť. To není. No a z vlastnej záhradky niečo máme, áno? Áno, ve to, tam tie jablká, ale tie ešte teraz nie sú zrelé, takže melón ešte nenarastol, ten nám len dovezú a také. No a mimo letných dní, ako riešite, máte nejakého dodávateľa, alebo niekde inde nakupujete? Nie, čo máme doma, jasné, že kupujeme aj inde, v obchodoch teda. No aj sa chystáte na zimu z tých letných úrod? No, zemiaky si dopestujeme, také drobné ovocie, rybezle, černice, to je všetko na džemy. No, a také inšia si amení. A čalamádu tiež spravíte doma z kapusty, keď narastie. Takže niečo doma, niečo sa kúpi. Čiže normálne zavárate, dávate do mrazničky? Naplno, presne tak. Kuse fungujeme pri pohároch. Začínajú jahody, už prešli, to sme už džem navarili a teraz idú ďalšie zase sezónne veci. No, čiže vlastne ste taký, dá sa povedať, že sledujete si, odkiaľ to ovocie, zelenina pochádza, že to vlastne, či je to bio, alebo nie je to bio? No tak, viete, to sú také názory, povedia vám bio, ale nie ste si istí, či to je bio, či to je len tá cena. Takže neviem, tým veciam veľmi neverím, bio, alebo ono. Nie. No, či nejaký, navštívate nejaký supermerkát, alebo niečo, alebo preferujete nejakú návštevu nejakej biofarmy, že viete, nie, že to tam... Nie, kúpim si alebo na trhu, kde je normálna cena, donesím si to domov a robím. Nie, nenavštevujem nejaké tieto. Keď sú, áno, manžel z roboty, tá, čo sú v Lovčica, tí majú to maslo domáce, tak tam áno sa zastaví, to kupujeme, ale nejaké síry, keď sú, ale ináč. Nie, takéto ovocia, to je na trhu. Stade. Pestujete v záhradke nejaké ovoce, zeleninu? Áno, pestujem. Pestujem zeleninu, uhorky, fazulku, a maliny mám, ovocie, jahody, jablka, broskyne, všetko takéto a kvetiny. To je moje hobby. Aj zavárate, alebo mrazíte, alebo ako dávate na zimu? Mrazím, hej. Aj lekvár varím, aj rybezle mám, takže to jedno s druhým. Také všetko, čo sa dá spotrebovať a
konzumovať, takže zavárame. Čiže využívate sezónu a záhradku, čo nám dá. Super. A ešte sa chcem spýtať, bio. Ste za to, že sa pestuje doma? Viacej ako? Áno, je to, to je super, to je lepšie ako rôzne, keď sú tam chemikálie a postreky rôzne, takže bez chemikálií. A keď sa môžem spýtať, ak nepestujete, samozrejme v zime sa pestovať nedá, dodávateľa máte nejakého, alebo navštevujete nejaké obchodné reťazce, alebo... Áno, navštevujem obchodné reťazce, ale žiaľ Bohu iba... To sú reťazce, kde nakupujem. Pestujete? Zeleninu a ovocie? Kupujem. Kupujem. Nestíhame to. Uh-huh. No, skrátka máme aj po starých rodičoch, ale nestíhame to. Ja mám chorú manželku, nestíhame to, to sa nedá. Radšej idem tu na tomu Poliakovi a tam si kúpim. No, po prípade po týchto oných nákupných. Alebo sem chodia... A v minulosti ste boli taký záhradkársky typ? Či radšej preferujete hotové nakúpiť a... A ste zavarali niekedy? Žena, ja nie. Ja som bol ten nosič, zásobovač a ona spracovávala. A využívate skôr také biopotraviny, alebo vám je jedno, kde to nakúpite? Mne to je jedno, ja mám rád slaninu, kobásu, všetko, lečo, no, čili, všetko. Nemusí byť bio. Pestujete alebo dokupujete si niečo? No, a nakupujete alebo navštevujete nejaké? A ste za ako také biopotravné, alebo vám to je jedno, odkiaľ nakupujete? Tak to zase určite. Vždy aspoň pozriem, ako to vyzerá. A doma nepestujete nič na balkóniku? Nie, ale väčšinou, keď chodí sem známa jedna, čo sem chodí, ako čo doma pestuje svoje veci, tak od nej väčšinou kupujem. Takže máte dodávateľa svojho. Aj zavárate, alebo skladujete niečo na zimu? Mama možno, predtým ja nie. Nemám čas na to momentálne. Popri deťoch.